stavať nezmyselné múry kúsok po kúsku. Divadlo ma niekedy volá úplne iným smerom. Skutočnú hodnotu má len nápad. V jednom momente nevidíte nič a v zápätí zažiaríte. Pomenovať ho je však ľahké. Byť stále v spojení s divadlom. O tom to je. Je to ako keď sa pozeráte cez zrkadlo. Zažívať to všetko vo vnútri a potom to len tak vyfúknuť von. Vymažem len okraje a bude to. Divadlo ma úplne chápe. Divadlo si dávam dvakrát na raňajky. Kto som? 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 Kto som?